Vítajte kamoši, zoberiem vás dneska so sebou. Pozrieme sa na taký náročný týždeň, čo všetko som robil, čo sa všetko dialo na farme. Začneme tým, že teraz zoberiem malý traktor a idem mulčovať jednu záhradu. Tak si to pekne spoločne ukážeme. A potom sa pozrieme na iné povinnosti, ktoré na tento týždeň čakali. Všetko nachystané, zapojené, no a vyrážam pekne zónu pomaličky. Vidíme sa tam na tej tráve, čo budeme mulčovať. Prichádzam už sem a môžeme sa čo robiť. Ja som už tu skončil, všetko sa mi podarilo spraviť bez problémov aj pod stromami ako tak. A idem ešte detkovi spraviť taký jeden kúsok, čo ma prosil. A potom sa ešte ozvem s inými vecami, čo som vám chcel povedať, tak sa vidíme potom. Keďže pani Kala bola na dovolenke, poprosila ma, aby som vykopal zemiaky, túto čo mala také 3 riadky v záhrade, tak pekne vykopem a schováme do pivnice.
sme všetko úspešne vykopali. Nebolo toho veľa, mohlo byť ešte viac, keby som to toľko zatiaľ, ale nevadí. A idem tu upratať do pivnice. Samozrejme, že tie, čo sú akože narušené, tak zjeme tiež, len teraz proste budú na rýchly konzum, že sa hneď teraz spotrebujú a hotovo. To bola len taká troška, čo sme tu mali, takže do polievky a podobne, ale ešte máme viac zasadené, to potom budeme vykopávať, tak čo budeme na celú zimu. Možno to si ukážeme, uvidíme. Idem teraz do haly pozrieť, či tam náhodou niečo nedieje v obili a chcem natočiť rilsko, čo som si vymyslel, takže ideme tam teraz. No kamoši, ja už prichádzam pomalinky do haly. Idem pozrieť, ako to vyzerá, no a ako som hovoril, natočím vám to rilsko. No čo je? My sa už poznáme. Minule ste mi tam žrali to zbožie, keď som vás tedy vyháňal, čo? Všetko v poriadku tu je. Nič sa tu nedeje. Trocha som to otvoril, nechal som to vyvetrať. Popozeral som ešte trocha pozametal, lebo bolo sem tam rozsypané, že tak sa akože zošudilo z vrchu. Jak som tu otvoril tú bránu, tie ovce sem došli, jak do bufetu keby išli, tak som ich tu musel vyháňať, ale dobre, nevadí. Ten sused, do ktorého mám tú halu, tak vlastne tu naokolo nej behajú ovce, takže tak. Tak, po celom dni sedenia som sa vybral, idem vyniesť hnoj, čo tam je ešte po ovciach a po kurencoch, lebo ešte slivky sú zelené, nie sú ešte také ideálne na lekvár. Tak rozmýšľam, že idem zapnúť lyžicu na traktor, tam sa dám predmašta, ale budeme hádať lyžice rovno. Takže troška takto už, lebo dlho mi už bolo celý deň sedieť proste a treba niečo takéto užitočné spraviť a rozhýbať sa aj. No a teraz ideme sem, kde boli naše milované pipky. Tu toho majú tiež slušne, tak idem stále to vyberať a pomaly hádzať do lyžice znova. Takéto zelenkáva sú tie slivky. No takže s týmto ešte musím počkať. Ale dnes tam už blíži večer, neviem koľko ani hodín. Ideme sa aj na večeru niečo. No a hotovo. Treba aj troška oddychovať, takže končíme na dnes. Už prešiel nejaký čas, odkedy som vydal to video, kde som sa vás pýtal na to Hero Hero. Ďakujem za všetky komentáre, všetky názory, veľmi si to vážim. A keď som tak pozeral tie reakcie, ja som sa tým aj sám zamyslel. Išlo mi o to, že vy, aké mi dáte nápady, aké myšlienky, že by som si ja nad tým zamyslel potom. Tak v
v podstate máte pravdu, že ste dosť tak písali, že vlastne že áno, super videá robíš, Kubo, lenže buď by si potom ten YouTube obmedzoval, alebo by si to nestíhal. V podstate sa mi to páčilo, ako ste to napísali a dosť s tým súhlasím a tak som si to uvedomil, že není nič také, čo by som chcel robiť a nemohol vidieť na YouTube a myslím si, že ten rast publika môže byť dôležitejší a viac zásadný, ako to mať pár eur teraz z Hero Hero, takže nebudem to robiť. Toto ste vlastne vypísali a ďakujem za takéto rady a také uvedomenie. Takže nič sa nemení, všetko ostáva ako bolo. Áno, ja z toho síce momentálne budem mať menej, ale tá hodnota, ktorú to prinesie možno v tom raste publika a to, že to zaujíme viacej ľudí a niečo sa naučia možno do toho poľnohospodárstva, bude dúfam, že oveľa väčšia ako tých pár eur, ktoré by som ja z toho mal. Takže zatiaľ to necháme takto a uvidíme. Tak, ďakujem veľmi pekne za zhľadnutie, dúfam, že sa vám video páčilo, vidíme sa na budúce, majte sa pekne a čaute.